Takú jaskyňu by sa hodilo nájsť. Však my sme veteráni. Mám, oj! Híris. Ja som vedel, že sa netrafím. Po Bratislava, po piči, no poď hore. Všetky som trafil, všetky. Oj, Iron tu je. Oj. A tu je oný, diabel. Čoho? Uh, Diabla som teraz vypustil na záchode, krystálne mi len zle bolo. No Hej. teda oné, kolienko. Také trošku štipľavučké. Tak teraz len bolo také, že... Si skuvíňal, hej? Mm, Ty ješ za mňou či ja za tebou? poď. Tady. Ty kokot. Toto máš aeronaha. Ah, Joj! čo? Sa požiadka som zletel do piče. Ty kokot. Ja, že tu bude niečo, vieš? A tu nič. A tu proste skočil oné na kameň. To je čo? Čo? Veľká jaskyňa. Taká veľká. Ani jedna sliepka nepadla. To piče, s kokotom. Nie je. Ale si v dedine. Jaký damage má? To poďme tutaj. Čiže tam bude si iron ešte. Ty vyjebanec. Aha. On mi dal jump shot. Ting, ting. Ty kokot, myslíš, že môžeme... Aj! Enčak. Už ťa vidím. Dvaja! Prečo? To kde som? Ja som na začiatku. You have no home. Boha, daj mi XY, boha. Mm. Bráško. Nie! To piče. Som len počul, bráško. A už začal syčať, čak keď si to vravil. Nie, akorát ma jebol oný. To jak ty vyzeráš? Jak vyzerám? No ty... Boha, ja ty kokot. Farmár vyjebaný. Čo máš Milo. za železnú ruku? Mám železnú ruku? Ty kokot, keyboard. Tak to nejak vyzerá Vilo. Idem takto kopať. Počkaj, chuku. Tu máš. Joj, spasiteľa. Keby si na čo potreboval kríč. Jasné. Sa cítim teraz ako kokot z kanála. Ticho. Čo ticho? I'm trouble! Čo? Nie, ty buzerant! Čo? To- Kto ťa Mohol bije? toto spraviť? Mohol toto spraviť? Ty si dead? Nie. Nie, to Zatiaľ. možno Slivca. Ja len počujem len kšťu. To je kokot!
Sniperino, ojojoj. Jau. Mok vyjebaný ma zabil. Jaj, ty kokot. No počkaj. Dobre! Aj. Kde piči som zás? Boha, daj mi súradnice. Bolo čo minus 217. Dobre, zapálil ma zombík, ty kokot. Po kom strieľa? To on mi dal hit? Tak, To on mi dal hit, cez hit? Počkať! A druhý ide za tebou, tam mi dá. Ale počúvaj, jak, že keď mám štít, tak mi dá hit. Chlapci, Ok, to čo normálne mi dve. dal? Hej. Ten kokot mi štít ujebal. Ja ich zbylo zbých. Boha, zase to počujem niekde. Pavučiky? Kierby pavúčiky. Henteu horkálku vyjebanú. Jakú? Jaj. Koslivca? Áno. Dobre, aspoň deň začína do piče. Horte vy kurvy pojebané, vaše matere ojebané semenom konským. Oj. Tak to škaredo na nich. Kurva, to som ešte pekne povedal. Také semeno konské pekné pre teba. Kurva! No pite. Nie! Ty... Čo robím, Kiko? Pavuk. Kurva! Kurvi, nie ste tak husté, čo? Jaký frajer zrazu. No, kokoti slabý. Taký frajer jak Ríšo z Kanady. Ríša z Kanady, frajer. Boha, Enderman pojebaný, lietaš tu do piče za mnou jak chuj. Ja je tu váze jak najebaných, la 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 la. Skapem na vyjebanú kokotinu. Daj šefe zlaté jablčko. Čo mi to pomôže, boha? Tu čo mám? Aha. No poďte vy kokoti. Poď pavúka vybavím najprv. Ty. Dobre, to čo robí bondovicu? Daj akú kokot. Auf Wiedersehen! To si dojebal, Kiko. Ja som dávno vybol. Poď sem. Ideme hore. Piče, ty si je vypol Friendly Fire. Ty si mi vyhodil krompač? Nie. Tu máš nejaké veci ešte. No a toto je ešte tvoje. No my som ani piču nemal. Tak neviem. To si mal, toto si mal. Je stvorný šok. To si mal. To si mal. Za Narniu! Dobre. Idem ku Starke na rýchlo a prídem. Nemám nervy na to. Idem sa rýchlo obliecť, lebo ešte drahý monitor rozepnú. Že... Zanarný. No, môj teraz strávky som pozeral, keď som doma. Mám piči, idem sa rýchlo obliecť. No, áno. Vyjebaný kostlivec. Ďalej. Som na... Jebe mu! Čo? Jebe mu!
Som na minus 330. Wow, 9 v jednom na ložisku, jebe. Si ako vyhral jackpot kúsek. Kúsek hej, no. Nie! Tak ten kokot ma zostrelil normálne jak dvojičky, ty kokot. Boha. Ako, musíš nájsť, že veľkú jaskyňu, tam som. Miško, takých je veľa, že tam? Nie, to bolo... Ty si videl Endermana a ja som ich tiež videl. To budeme blízko seba. Som pasci, som piči a v pasci. Ty kokot jebnutý. Ty kokot. Nie! Čo mi jebe? No ty... Za Narniu! Čo bublinkuješ? Si to počul ten zvuk? To je tak Hej. niečo, ja rigam. Poďme do chuja. Tak musíme zapečatiť, aby zlo nevyšlo von. To piče, poď ma vykopať. Spasiba.